Dneska sme odohrali výborný zápas, kde sme sa vlastne snažili to, čo aktívnu hru po celý zápas, aj v tom počasí. Sice sa hralo večer, ale tá teplota bola ďaleko vysoká. Takže sme dokázali samozrejme dominovať, hrať dobre pozičnú hru, vytvárať si samozrejme šance a mať relatívne zápas pod kontrolou. Samozrejme v takomto zápase máme tam rezervy, sú tam samozrejme určité hluché místa, ale snažíme sa na tom pracovať a musím říct, že hráči ten zápas hodně odmakali a na konci si myslím, že zasloužená výhra v tomto zápase. Dobře, děkuji, poprosím o vaše dotazy. Tam to chvíli vypadalo, že v druhém poločase, že jste trošku přestali hrát, že tam tím nějaký je tam měla šance a zatlačila vás, to bylo nějaké zvolnění. Tak ako zvolnení, tak samozrejme nechceli sme, ale super sa tam skôr vytvorili ako keby tie standardné situácie, ktoré samozrejme rozehral a z toho byli určité závary, to sme samozrejme prežili, ale chcelo to samozrejme ešte líp poskladať to lžište a byť aktívny a soupeři nepúčiť balón. Samozrejme pracujeme na tom, pretože pak sú tam niekedy ľahké straty balónov a to nás samozrejme stojí hodne síl, pretože sme hodne vyťažení na vrchu s veľkým počtom hráčov. Krajní beci sú vysoko a vlastne ten návrat samozrejme je hodne dlhý, takže stalo to jak super a hodne síl, ale aj když my sme samozrejme byli silní na balóne, tak takisto aj nás. Pro vás velká zpráva, že proti loňské sezóně máte střelce konečně, který v prvním zápase Lukáš Magera zatím gól. Tak by to malo byť, ako je to samozrejme pomoc. Rád, že mu to tam padá, pretože je hodne dôležité, keď on dojde útočník, aby sa chytil strelecký a som rád, že znovu dal gól a na druhú stranu som rád, že Bari dal 2 góly ako defenzívny záložník, ktorý vlastne hraje 5 stopermi, tak dokázal vlastne jednou po 16 a druhýka dokonca v 16 zakončovať, takže sa dostal hodne vysoko. A jak jste popsali ho zrovna, protože on vypadá, že teda sebere strašně moc míčů soupeřům a ještě k tomu teda přidat gól, tak... Jak by som popsal, tak samozrejme tá ich rola je hodne náročná, pretože jak minulý zápas, tak tento zápas s Dominikom Křížom, vlastne když máme 4-4-2, tak sú tam len dvaja, samozrejme podielali sa vlastne na každej rozehrávke, ktorá ide zezadu, takže tam už hodne nabiehají. Teď samozrejme chceme, aby všechno šlo samozrejme do minulitnom strede pola, takže vlastne tam majú ďalšie, presujú vysoko, chceme, aby chodili do vápna a pak sa samozrejme celý zpátky, takže pre nich ako Dominik takisto vynikajúci zápas, tá dvojica byla fakt ako výborná už druhý zápas po sebe a musím říct, že zvládli to jak tým odobraním balónov, tak samozrejme tou prácou s balónem a samozrejme sú to samozrejme tých, cez ktorých to samozrejme má všechno chodiť. Máte vlastně všech 5 z těch hlavních posil v základní sestavě jako Dominika Kříže, co tu loni nebyl, takže to znamená to, že se třeba to posilní povedlo, že přišli teda hráči, kteří všichni hrají. Tak samozrejme tak uvidíme, ako je skoro hodnotiť, či sa to povedlo, či sa nepovedlo, ale vidíme, že jak Bari je dneska 2 góly ako nový hráč, tak samozrejme Megi 3 góly ako nový hráč, takže sú to hráči samozrejme, ktorí podali výkon a samozrejme ešte sa podielali na gólo, takže ja dúfam, že je to samozrejme zápas akoby prvý, ale my musíme tom pokračovať na tej ceste to už sme nastolili a samozrejme byť hodne aktívny a už ve Vlašimi sme hodne dominovali, možno ešte víc ako v tomto zápase, takže v tom musíme pokračovať. Pane Pivaníku, věříte teda, že ten dnešní zápas, dnešní vítězství bude znamenat nějaký definitivní obrat trvalý lepším výkonom a hlavně výsledkům samozřejmě? Tak verím, že áno, pretože pracujeme na tom. Ja samozrejme ako tréner vidím samozrejme chyby, človek vidí, ktoré tam deláme, ale vidím, že si to začína samozrejme sedať postupne už na tréningu.
My sme stratili, to sme avizovali predtým, stratili sme tú výhodu, že spadneme do druhej ligy a že sme skonsolidovaní od tých zmen samozrejme a hlavne na poslednú chvíľu bylo víc, ako po ďalšie samozrejme prišli mladí hráči, ako je Dominik Kříž, ako a ďalší mladí hráči, ktorí tam prišli, Jambo a ďalší. Takže hovorím, tých príchodov bylo hodne ako a nedokázali sme vyťažiť v tom úvode z toho, že by sme vlastne boli pohromade a vlastne tú sezónu samozrejme spadli, ale boli skonsolidovaní. Takže ja vidím na tréningu, že to sadá to mužstvo v tých zápasoch, samozrejme taky to začína byť lepšie, ale je to o tých dvoch rovinách. Jedna vec je byť aktívny a podávať dobrý výkon a tá druhá je dôležitá zvládať to výsledkovo. Ještě hledáte nějaký hráče, nebo už je ten kádr pro vás uzavřený? Tak neřekl bych, že je uzavřený, tak samozřejmě pracujeme s tím, co je, posondujeme, sledujeme, to přestupové období je stále, jako uvidíme, jak se ta situace vyvine, zatím to není tak, jako že když se o některých hráčov bavíme, že by sme sa rozhodli pre niekoho tady priniesť.